Pekné popoludnie tu v Banskej Bystrici v 365 Laďbe. Ďakujeme, že ste v takomto hojnom počte prišli. Ďakujem aj tým, ktorí si nás zapnú online. Ešte sú tu 4 miesta vpredu, keby sa niekto chcel pomestiť. Určite sa môže do prvej rady zmestiť, ak sa nehanbí. Ja som veľmi rada, že dnes budeme diskutovať o podľa mňa veľmi dôležitej téme. A to, ako môže komunita meniť alebo zmeniť mesto aj svet okolo nás, aj svet v nás samých. A som veľmi rada, že pozvanie prijali hostia, ktorí sú aj takým osobným príkladom, aj dôkazom toho, ako vlastne komunitné projekty naozaj môžu spájať ľudí, ale aj mesto, v ktorom ľudia žijú. Diskutovať budeme s primátorom Bratislavy, Matúšom Valom. Dobrý deň. S Gretkou Pavlovou, ktorá organizuje festival Atmosféra. Ahoj. A s Tomášom Náďom, ktorý stojí za viacerými komunitnými bystrickými projektami. Dobrý deň. Moje meno je Zuzana Kovačič-Hanzelová. Som veľmi rada, že ma sem pozvali a budem vás dnešným večerom sprevádzať. Inak sme teda v 365 Labe, ktorý tiež je, myslím, takým dobrým príkladom komunitného projektu, ktorý zmenil celú ulicu a teda dúfam, že aj mesto Banská Bystrica k lepšiemu. Je to komunitné coworkingové centrum, ale to určite viete, ktoré funguje v prospech mesta. Priestor poskytujú komunite zdarma a na oplátku robia aj prospešné aktivity, aj napríklad takéto eventy, ale aj workshopy a skvalitňujú teda život ľuďom v urbanistickom prostredí. V septembri 365 nadácia spúšťa aj grant, ktorý bude podporovať práve takéto iniciatívy, nápady, o ktorých sa budeme na diskusii baviť. Volá sa Lepší dnešok. Takže keď máte nejaký nápad, určite sa týchto grantov môžete zúčastniť a zapojiť sa budú môcť teda neziskové organizácie, samosprávy, školy, škôlky alebo aj aktívni občania. Takže verím, že vás budeme takto trošku inšpirovať. Poďme teda najprv, Tomáš, na vás, lebo ste tu doma. Ja som si teda o vás prečítala, že vy toho robíte strašne veľa, od teda záhrady a cez Starú tržnicu, Artforum a podobne. Tak skúste mi povedať, že čo je taký váš srdcový projekt, ktorý ste tak založili, ktorý práve súvisí s komunitou. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Dneska som tu asi primárne za Kaviareň Výklad, ktorý je v podstate priestor nielen teda o káve, ale aj taký pop-up kultúrny priestor. Fungujeme nejaké 2 roky, je kúsok Národnej. A okrem iného, teda, čo ma živí profesne, teda venujem sa marketingu, reklame, píšem texty. A čo všetky tie nejaké moje aktivity, projekty spája, je práve komunita. Jednak tá offlineová, napríklad vo Výklade, ktorú sa nám podarí nejako oživovať a s ňou pracovať. A taktiež ďalší môj srdcový projekt je teda taký online marketingový portál, alebo teda pracovný portál Pretlak, ktorý sa venuje pracovným pozíciám naprieč celým kreatívnym segmentom a tiež v podstate vznikol a rastie vďaka tej komunite. Tak sa zastavme pri tom Výklade, to vám závidíme aj v Bratislave, asi nie, pán primátor, ten Výklad je dosť dobrý priestor. Ale však možno vymyslíme aj my niečo také. Ako vznikol ten nápad Výklad? Ja teda viem, že tam kopec kapiel chodí hrávať, že to je krásny priestor. Ako to vlastne vzniklo? No to bolo také celkom spontánne, že nemali sme aj vlastne s kamošmi, s Ivom Filipom, sme nemali nejakú ambíciu teraz, že v nejakom momente ideme otvárať kaviareň. Je to akože ťažký biznis, to bez všetkého. Ale skôr ten priestor si našiel nás, že keď bol teda voľný, tak tá nejaká myšlienka nejakého priestoru začala vznikať a vedeli sme od začiatku, že to nebude len o tej káve, lebo akože dobrú kávu si v Bystrici dnes už nie je problém dať, ale chceli sme pracovať s celou tou ulicou, ktorá je dosť dominantná v Banskej Bystrici a doposiaľ bola taká skôr iba transportná, že ľudia chodili popred v podstate tie výklady, ktoré tam sú, ktoré teraz obhospodarujeme, presúvali sa zo staníc, či už vlakovej alebo autobusovej smerom na námestie a sme teraz radi, že sa zastavia aj u nás. Hej, je to super projekt. Gretka, ty teda máš festival Atmosféra okrem množstva iných kvant rôznych aktivít, ale budeme dnes viac hovoriť práve o festivale Atmosféra. Tak pre niekoho, kto tam nikdy nebol, skús povedať, že čo je festival Atmosféra. Tak je to, myslím, že veľmi čarovné a krásne miesto. Kúsok od Banskej Štiavnici máme takú nádhernú lúku medzi vinicami a ide
ja už ani nechcem používať slovo festival, lebo atmosféra je atmosférou a je to taká kombinácia, by som povedala, nádhernej prírody, v ktorej atmosféru robíme. Strašne fajn ľudí, ktorí atmosféru navštevujú a tvoria ju, a zároveň aj komunity ľudí. A toho krásneho sprievodného a hudobného programu, ktorý tam je. Takže je to taká, ja by som povedala, že je to až esencia. Ten názov atmosféra nie je len taký náhodný, takže je to taký pekný priestor, kde sa stretávajú ľudia a tešíme sa trošku zo života. No a ty si teda, ak si správne pamätám z nášho dávnejšieho rozhovoru, hovorila, že ty si teda začínala nejakou aktivitou, ktorú si chcela urobiť v svojej rodnej obci. A teda bolo to v kultúrnom dome? Dobre si to pamätám? Dobre si to pamätáš. Povedz mi o tom viac, teda, ako to dopadla táto akcia. Tak vieš, že mala som 17 a žiadnu skúsenosť s organizáciou podujatia, ale mala som nejakú chuť niečo v dedine urobiť. Tak som urobila festival, však mohla som ho nazvať festival, no nebol to festival, hej, že bolo to také poobedné podujatie v kultúrnom dome, kde bolo asi 200 návštevníkov, z toho 100 asi participovalo, lebo proste tancovala som v tanečnej skupine, no tak prišla tanečná skupina, bola tam Zumba, bol tam Marian Labuda, lebo rodák a som si hovorila, že však diskusia s rodákom Marianom Labudom predsa musí zaujať domácich. Bolo tam pár ľudí a tak, no. Niekde každý začína, niekto v garáži, my v kultúrnom dome. Ja to vôbec nekritizujem, len chcem tým ako keby ilustrovať to, že to nie je vlastne tak, že zo dňa na deň vznikne atmosféra, ktorá dnes je v tej podobe na tej lúke. Učili sme sa a ja som sa učila nejak za pochodu a myslím si, že atmosféra za tých 12 rokov fungovania by som povedala, že pekne narastla a tak dozrela. Že od toho kultúrneho domu a od toho, že som to robila sama až po festivalovú krásnu lúku s tisícami návštevníkov a s obrovskou partiou ľudí, ktorá atmosféru tvorí. No, dostaneme sa potom ešte viacej k vašim nejakým motiváciám aj to, ako to vlastne vie zmeniť úplne to okolie. Pán primátor, Bratislava má teda komunitné miesta, ktoré robia takíto dobrovoľníci, ako tu máme aj teraz, že si niečo zaumienia, ale máte aj mestské komunitné veci, napríklad teda asi najznámejšia je práve tá fontána na námestí Slobody, to predpokladám, že videlo celé Slovensko, tá rekonštrukcia, že z toho miesta, ktoré bolo vlastne prázdne zo dňa na deň, teda nie zo dňa na deň, po rekonštrukcii, ktorá trvala dlhšie a bola komplikovaná, ale teda prišli tam ľudia a trávia tam naozaj veľa času a je to v podstate úplne iné, ako to bolo. Tak čo robí takýto projekt úspešným? Čo je ten kľúč k tomu, aby sa podarilo z nejakého miesta urobiť živé miesto? Ja na námestí Slobody aj v fontáne strašne rád rozprávam, ale možno by som použil, ak by som mohol, iný príklad, ktorý stále veľmi dobre funguje pre rôzne komunity a bol som pri jeho zrode ako aktivista, ešte keď som ani nesníval o tom, že budem primátor, a to je Stará tržnica v Bratislave. A Stará tržnica v Bratislave bola roky, je to nádherná budova tržnice z konca 19. storočia, bola roky zavretá a potom skupina aktivistov, Gábor Bindič ju viedol, ja som bol súčasťou tej skupiny aktivistov, sme ju dostali do prenajmu od mesta a vlastne doteraz to funguje ako úžasná vec a to je presne ten príklad, kedy fyzický priestor, ktorý je obnovený, sa stane nejakým základom ani nie, že nejakej jednej komunity, ale mnohých komunít. To znamená, že sobotu ráno, keď prídete, je tam každú sobotu trh a je to komunita ľudí, ktorí radi prídu na ten trh a stretnú sa tam v podstate každú sobotu. Ale na druhej strane aj mnohé iné komunity si tam našli nejakým spôsobom miesto, vedia ho využívať, nevyužíva sa na nejaké veľké koncerty, lebo kvôli tomu, že nie je na to uspôsobená, okrem toho sú tam aj susedia nejakí. Ale to je podľa mňa veľmi dobrý príklad, kedy nejaká komunita zobrala nejaký priestor, ktorý ešte ako keby amplifikuje tú komunitnosť a pomáha tým ostatným. No ale mohlo to dopadnúť aj blbo, takže prečo to dopadlo dobre? Čo je to tajomstvo, prečo niektoré projekty fungujú a niektoré nie? Ja si myslím, že základná vec, že to je ako keby krásna budova a Gábor Bindič, ktorý to ako keby bol za tým, doteraz bol ešte aj riaditeľ, prednedávnom ako keby sa tam nastala zmena, tak jednoducho to urobil kvalitne, že proste urobil to vo veľkom. My sme slúbili vtedy mestu, že budeme platiť 1 euro mesačne, ale 10 000 eur dáme každý mesiac do rekonštrukcie budovy, takže 120 000 eur ročne, to platí doteraz. A tie peniaze sú v tom vidno, hej, to je obnovené, veľmi ako keby rozbehnuté.
so svojím programom, s veľkým záujmom. To znamená, že tá kvalita toho, že on od začiatku vedel, že ide do niečoho veľkého, kde bude treba peniaze, mal nejaký balík peniazí, my sme robili vtedy ako architekti návrh. A že toto bola prvá vec veľmi dôležitá. A druhá vec, že prečo to je úspešné v tejto sekunde je aj kvôli tomu, o čo sme sa usilovali vtedy od začiatku, aby to nebolo určené pre jednu komunitu. To je dôležité, že ja keď som bol na tom trhu, a prvé trhy, keď sme začali robiť, tak som tam prvýkrát stretol, že stále som sa s niekým bavil. A po pol roku som prišiel na ten trh v sobotu ráno a nikoho známeho som tam nestretol. A vtedy sme vedeli, že to je dobré, pretože už to je, mnoho ľudí si to začalo brať za svoje, mnoho ľudí začať používať. A tým pádom ja mám naučenú jednu vec knížiek a je to ako keby spojené s architektúrou, že jedno miesto, keď je priputané k jednej komunite, tak je to riskantné kvôli tomu, že tá komunita sa môže niekde posunúť alebo zoslabiť, alebo nejak tá komunita niekde odíde ako mentálne a to miesto zrazu stráti tých ľudí. Takže mentálne odíde je veľmi pekné pomenovanie. Nie, mentálne odíde znamená, že sa niekde posunie ďalej niekto, alebo neviem. Dobre, nechcem ísť do detailov. U nás je to Stará tržnica a myslím si, že je to obrovský úspešný projekt z hľadiska aj mesta, aj komunity, aj všetkého. No, poďme teraz aj k týmto vašim jednotlivým príbehom. Tomáš, skúste mi povedať, že čo ste robili na začiatku, keď už by sme zobrali ten výklad, tak ste povedali, že ten je váš srdcový, tak môžeme zobrať ten, lebo robíte toho viac. Čo bola najväčšia chyba, ktorú ste urobili napríklad? Zatiaľ som nenašiel žiadnu chybu. Ste neurobili? Ale nie, jedna určite, že takýto projekt určite chce veľa času a obety, čiže nejaké voľnočasové a rodinné veci určite sú citeľné, keď ten čas tam nie je. Čiže toto je v podstate také mínus, ale myslím si, že má to kopec benefitov, kopec ľudí som spoznal, kopec ľudí tam chodí a tešíme sa navzájom. Čiže... No ale povedali ste, že ten gastrobiznis je ťažký, tak ja poznám veľa aj pekných komunitných projektov, ktoré skrachovali na tom gastrobiznise, ktorý je veľmi ťažký, keď to chce niekto robiť poctivo, odvádzať dane a podobne, tak to vždy má ťažšie ako niektorá konkurencia a podobne. Čiže skúste mi povedať nejaké problémy, ktoré určite máte, lebo neverím, že nie. Ako som na začiatku spomenul, že my sme od začiatku to nebrali, že je to len gastrobiznis. Že my sme otvárali v podstate vo veľmi ťažkom období do okienkového predaja, že 2 dní pred okienkovým predajom sme otvorili. Počas covidu, hej? Počas covidu, čiže asi ťažšia štartovacia línia nebola, ale paradoxne nás to tak viac ešte smelilo. Ľudia v podstate na ulici využívali tie naše služby a keď sa celé už povolilo, tak sme šli na plné obrátky a popri tom gastre veľkú časť toho tvoria práve tie nejaké kultúrne podujatia alebo iné akcie, ktoré sa tam dejú a aj keď povedzme to gastro alebo tá barová zložka je možno nejaký mesiac slabšie, tak vždycky to táto nejaká kultúrna alebo iná zložka vie potiahnuť. Čiže ja si myslím, že aj vďaka tomu to prežilo aj takéto ťažké obdobie. No a keď Matúš Valo hovoril, že je podstatné pre nejaký komunitný projekt, aby tam boli rôzne skupiny, tak toto u vás platí? Ja som chcel na to aj zareagovať, že keď som nad tým rozmýšľal, že prečo je okolo výkladu taká nejaká komunita, možno to je také už sprofanované slovo, ale ten výklad sám o sebe je teda nejaká komunita, nejaký môj okruh, nejaká moja bublina, ale takto ja vnímam, že každý jednotlivec, ktorý tam príde, tak sa tam s niekým proste stretáva a tvorí si tú vlastnú komunitu v tom priestore a celé sa to nejako navzájom križuje a veľmi, veľmi dobre to funguje. Gretka, festival Atmosféra má aký vekový priemer? Tak naša hlavná cieľovka, ktorá sa tak nejakým spôsobom prirodzene vytvorila v priebehu rokov, sú mladé rodiny s deťmi, čiže mám to tak spozorované aj z rozhovorov, aj keď sa pozriem na tú lúku, že koľko detí tam chodí, že sú to ľudia, keď sa bavíme my dve v našom veku, povedzme, že primárne okolo tých 30-35 rokov, ktorí dakedy chodili na Pohodu a Grape, ale dnes už majú malé deti a oni už vlastne hľadajú nejaký bezpečnejší priestor, možno menej omamných látok, hej? S väčším zážitkom, príroda mimo mesta a tak. Čiže primárne takáto cieľovka, ale my sme festival, ktorý sa je to rodinný festival a to teraz potrebujem zaramcovať, lebo keď povieš slovo rodinný, tak si predstavíš, že tam bude, nejde menovať, ale niektoré hudobné detské telesá, ktoré ťa napadnú na prvú a tie tam teda nebudú. Ale my sa snažíme, a to bola aj moja taká prvá myšlienka, keď som Atmosféru začínala, že robiť festival
pre všetky vekové kategórie a my sa snažíme napríklad búrať taký ten mýtus, že festival je iba pre mladých ľudí. Napríklad máme zdarma vstupenky pre seniorov, alebo teda senior je 65-ročný a teda starší, lebo myslím si, že keď poviem slovo senior, no moji rodičia tu sedia, akože ešte nie sú tam vekovo, ale mne sa to tak posúva, vieš, že zdá sa mi, že 60-tníci, alebo teda v naši ešte nie sú 60-tníci, ale sú Gretka. Sa zabáraš iba, vieš, proste poď ďalej. Sú stále ako keby relatívne mladí ľudia. Pozdravujeme Gretkyných rodičov. Ale teda snažíme sa búrať mýtus, že festival nie je iba pre mladých ľudí. Čiže to, čo mne sa páči a každým rokom sa to prehlbuje, je fakt, že na festival chodia títo, povedzme, že my s tými aj deťmi a berú zo sebou aj rodičov a to je hrozne pekné. Mm-hmm. Takže toto nám takto funguje, ale zároveň samozrejme chodia k nám aj single ľudia, aj mladí ľudia, aj vieš, že nemusia prísť akože, že nemusia prísť s deťmi, chápem. No a Gretka, ty si mi hovorila, že vlastne to, čo sa ti ako keby možno nepodarilo, je priviesť tých ľudí, ktorí sú domáci. Áno. Prečo? Vieš čo, ja by som možno nepovedala, že nepodarilo, ale je to, myslím, že stále taká výzva, že ako vytvárať tie príležitosti alebo ako hľadať tie možnosti, ako ľudí zapájať, aj lokálnych a ako keby ich motivovať, aby tú atmosféru navštevovali. A je to hrozne zaujímavé, je to tiež taká téma, o ktorej by som vedela hovoriť aj 2 dní, ale že to poviem ti možno nejaká ako keby skúsenosť alebo pozorovania, ktoré nám fungujú. Hej? Lebo my sme atmosféru vytvorili preto, lebo sme robili festival primárne pre domácich. V nejakom momente som si po niekoľkých rokoch povedala, že ak chce atmosféra narásť alebo niekam sa posunúť, tak by sme to mali otvoriť prirodzene aj pre celé Slovensko, lebo sme dosiahli nejaký limit. Hej? Že vždy, kdekoľvek robíš nejaké podujatie, nájde si to nejakých fanúšikov, niektorí proste to majú veľká, väčšina to má v paži a niektorí sú akože super podporovatelia. Tak toto je, že to nie je téma Hontianskych Nemiec, ale je to téma celoslovenská každej dediny a obce. No a potom my sme sa teda presunuli na tú lúku a povedali sme si, že však skúsme tú nevýhodu, že festival v Hontianskych Nemciach otvoriť na výhodu a skúsiť to akože ponúknuť ľuďom z celého Slovenska, lebo ja som sa roky bála, že či ľudia či tam trafia. Hej? No a že či vlastne ich to ako keby neodradí. Vieš, že v Hontianskych Nemciach festival. No a to, čo je zaujímavé, je, že nám sa to naozaj podarilo a proste robíme festival v malej dedine, ale proste ľudia ho poznajú, lebo má to svoje výhody a má to svoje čaro. No a to, čo vnímam ako keby postupom rokov, je, že nás navštevujú samozrejme lokálni ľudia, domáci z Hontianskych Nemiec a z okolitých dedín. Samozrejme je ich menej ako tých ako keby návštevníkov z miest a z väčších miest a z väčších diaľov. Ale to, čo nám funguje, je, že aj ja sa snažím vytvárať príležitosti, aby tí ľudia navštívili atmosféru. Že ja som sa veľmi bála roky, že cena ich odradí, čiže mali sme zadarmo vstupné, potom sme dali dobrovoľné vstupné, potom sme mali vstupné, kedy 5-eurové vstupné, kde vystupoval Korben Dallas a Vec a aj tak to nejak nezafungovalo, pričom akože som si to vždy reflektovala, že koľko stoja podujatia napríklad v Krupine, keď príde, ja neviem, Kandráčovci, ďakujem veľmi pekne, ale tak to je. A porovnávam si, že či nie sme príliš drahí, dávame im zľavy a hľadáme naozaj príležitosti, aby tí ľudia prišli. A tá cena nemyslím si, že cena je hlavnou bariérou. To, čo som si na jednom veľmi peknom príklade uvedomila, je, že tí ľudia v zásade nevedia, čo tá atmosféra je. Ľudia na dedine, alebo proste ľudia, ktorí nenavštívili nikdy predtým festival, si nevedia predstaviť, čo to ten festival je. Ľudia častokrát majú spojené podujatia alebo festivaly so zábavou, hej, že proste to, čo poznajú z dedín, to, čo poznajú z miest. A to, že my sa tam snažíme robiť niečo viac, vzdelávať ľudí, diskutovať, proste inšpirovať, ukazovať nové veci, je ako keby novou záležitosťou. A to, čo my môžeme robiť, je, že tým ľuďom z dediny dávať príležitosti. To znamená, že snažíme sa spolupracovať s lokálnym družstvom a teda dávame im voľné vstupenky. Robíme s lokálnou reštauráciou, ktorú vlastne nám dodáva jedlo, dávame im voľné vstupenky. A keď tí ľudia dostanú ten vstup a idú sa tam pozrieť, už si povedia, že však máme ten lístok, ideme sa pozrieť na tú atmosféru, že či tam naozaj robia to, čo si myslíme, lebo proste tiež si rôzne veci sa kolujú v dedine o tom, že čo sa deje na festivale Atmosféra. Ale teda, keď majú tú skúsenosť a prídu tam,
tak nepoznám jedného človeka, ktorý by povedal, že festival Atmosféra je zlý, alebo by proste nevyvrátil to, čo si myslel predtým. Hej? Čiže to, čo my vidíme, je, že vytvárať príležitosti, aby tí ľudia nás navštevovali a to funguje. Pán primátor, vy ste tu teda za tie samosprávy, hoci ste boli aktivistom, ale už ste teraz aj nejaký ten rok primátorom Bratislavy, tak skúste mi povedať, že čo má byť vlastne úlohou tých miest. Má to byť vytvárať také projekty, ako je napríklad, teraz ste otvárali skatepark, krásny, veľa ľudí tam je tá fontána, teraz ste menovali Starú tržnicu, ktorá je síce vo vlastníctve, ale dala to k dispozícii vlastne presne komunite. Tak má byť úloha mesta aj tvoriť tieto projekty, alebo vytvárať prostriedky na to, aby ľudia tvorili tieto projekty, alebo kombinácia? Základná úloha mesta je pripraviť pre životy ľudí prostredie, ktoré ich čo najmenej bude zaťažovať a bude ich čo najmenej nejakým spôsobom a bude ich čo najviac posúvať k tomu, aby mali medzi sebou dobré medziľudské vzťahy. To je ako keby najvyššie volanie mesta, a na to sú rôzne spôsoby, napríklad kvalitné služby, kvalitný verejný priestor a tak ďalej a tak ďalej. A samozrejme aj vytváranie kvalitných podmienok na to, aby mohli napríklad rozvíjať svoje hobby. Lebo komunity, keď sa bavíme, keď ideme trošku hlbšie, takže aké sú komunity, že čo to vlastne je, pretože my môžeme povedať, že je komunita ľudí, ktorí radi chodia na námestie Slobody alebo každú sobotu do tržnice, ale potom máte úplne špecifické komunity na základe, dajme tomu, záujmov. Psíčkári, petánk, modelári, skateboardisti. To je akože... A potom je samozrejme komunita, ktorá je na základe nejakého sociálneho statusu alebo veku. To znamená, že seniorom pristupuje nejak, mladým rodinám s deťmi nejak a tak ďalej. Takže to je celé ako keby... že tá diskusia je trošku širšia a vlastne úlohou mesta je podporovať tieto komunity. To znamená, že keď viem, že máme epidémiu osamelosti, mestské časti u nás podporujú kluby dôchodcov, všetky mesta to robia. A to je tiež ako keby podpora nejakej komunity. A myslím, že v Bratislave tí kluby dôchodcov je veľmi veľa, na veľmi peknej a veľmi dobrej úrovni. Mám problém psíčkári a nepsíčkári, to znamená, že Bratislava má pomôcť komunite psíčkarom dať tomu nejaké jasné pravidlá. To znamená, že toto je priestor, kde pes môže byť bez vodítka a toto je priestor, kde musí byť s vodítkom, lebo sa boja niektorí ľudia, že ich pes oskáče. Takže urobíme napríklad venčovisko, ktoré je oplotené a tak ďalej. A to môžeme ísť úplne, že ďalej, že áno, takže odpoveď na otázku je, že áno, mesto má vytvárať podmienky, pravidlá, vytvárať granty. Keď som sa stal primátorom, sme vytvorili grantový systém nadácia mesta Bratislava, ktorý tento rok rozdá, myslím, že 800 000 rôznym komunitám na rôzne granty, proste na podporu. Väčšinou je to teraz akože kultúra. Hej, ale je tam aj, keď napríklad prvý rok, keď začala vojna na Ukrajine, tak sme vytvorili grant na neziskové organizácie, ktoré podporujú komunitný život s ukrajinskými utečencami. Proste, že niekedy reagujeme na situáciu, niekedy sú to dlhodobé projekty, ktoré podporujú a niekedy my vytvárame tie veci, napríklad základné umelecké školy. To je tiež skvelá vec, ktorá funguje všade po Slovensku, v Bratislave na veľmi vysokej úrovni. A to je proste podpora mesta všetkým tým, ktorí chcú sa vzdelávať, dajme tomu nejaké svoje talenty detské rozvíjať alebo tak ďalej. No a čo je na tomto najťažšie, povedzte mi z vášho pohľadu? Lebo potom sa vám sem tam aj stane, že niekde vznikne komunitný priestor, ktorý by ste ani neplánovali, ani nepodporovali, ale ja neviem, vznikne fantastická pekáreň a sú tam proste šory od rána do večera, zavadzajú tam tí ľudia, susedia sú nervózni, čokoľvek, hej. A pritom je to pekná komunita, mnoho ľudí tam aj napríklad chodí, hej. Tak to je príklad jeden za mnohých, ale že čo je vlastne ako keby najťažšie z vášho primátorského pohľadu samosprávy, keď niekde vznikne komunita, možno susedia sú nespokojní, lebo to tam nebývalo, alebo Boh vie, čo tam robia, presne ako Gretka hovorila a podobne. Ako sa to dá riešiť? Že ľudia, ktorí chodia do pekárne, tých by som nenazval komunita, okay? Že to sú ľudia, čo chcú proste dobré pečivo, hej? Že, ale áno, samozrejme, že vzniká problém, že miesto, ktoré je zrazu ktoré je dobré na stretávky nejakej komunity, nejakým spôsobom obťažuje susedov alebo také niečo. Že keď sme mali
na jednom námestí, kde bola hladká, ako keby dobrá dlažba, tak tam chodili mladí ľudia, akože, alebo sú takí skejťáci tam skejtovať a búchalo to proste a vedľa bol kostol a bola tam diskusia. Keď my robíme ako keby nejaký projekt, často ako keby bereme do úvahy, akým spôsobom ovplyvňujeme to okolie. A je to úplne normálna vec a tu zase má byť mesto, ktoré je schopné vytvoriť pravidlá, ktoré sú že jasné pre každého a tie pravidlá v najväčšej možnej miere pomáhajú obrusovať tie hrany alebo pomáhajú zamedziť vznik situácií, keď niekto vstupuje do priestoru toho druhého. Tomáš, vy ste sa s týmto stretli? Že presne môže vzniknúť aj niečo pekné, ale môže tam byť aj niekto, komu prekáže, ja neviem, hlasná hudba u vás alebo čokoľvek. Že niektoré tie komunity na seba vlastne narazia a treba to nejakým spôsobom mediovať. No, to sme presne my. My sme v podstate v bezprostrednom nejakom kontakte s bytovkou a prvý rok sme akože skúšali možno nejakú tú hranicu únosnosti. Že čo to dá? Čo to dá? A kde ste ju našli? O 22. nie? Bol som milo prekvapený, že nie. Je to trošku ďalej, ale samozrejme prebehlo tam niekoľko dialogov z našej iniciatívy, alebo teda z iniciatívy aj susedov a našli sme nejaký balans, že keď robíme nejaké hlučnejšie podujatie, tak samozrejme ten exteriér do 10. by mal byť akože v kľude, ale v tom interiéri sme tam pokojne do tej 11. 12. a je to akože super v tom, že Bystrica je relatívne, ja to verím, že malé mesto a vedia sa ľudia vlastne zabaviť na party, myslím, že dosť dobrej, že klubového charakteru medzi 9. a 11. a potom idú v kľude domov. Čiže tí ľudia tam neprídu preto, aby sa rozbili. Na Maderu, chápem. Ale idú po svojich a posledným autobusom domov, čiže to je super. Ale presne s tými susedmi, to myslím si, že bude vždy a všade, keď to takto nejako je v takejto blízkosti a myslím si, že ten nejaký dialog je určite na mieste a nám to veľmi pomohlo, že sme si určili nejaké hranice. Samozrejme bol tam dialog aj na úrovni mesta, na úrovni mestskej polície, čiže snažil som sa to ja osobne tiež nejako kočírovať, aby to bolo na všetky strany fajn. A vždy sa dalo s každým dohodnúť? Teraz je status taký, že to nejako funguje. Tak by som to povedal a snažím sa to dodržiavať. Čiže nejdeme úplne za tú hranicu a... Vy inak môžete ísť aj do politiky, lebo tak ako veľmi diplomaticky odpovedáte na otázky, z ktorých šípime hlboké problémy, teda. Ja si myslím, že takto, aby som to ešte uviedol na pravú mieru. Pred nami tam bol podnik, bar, ktorý fungoval do 4. do rána a bol to, že úplne iný charakter to malo, čiže hluk a všetky tie veci, rozbíjačky a podobne. Čiže ja si myslím, že teraz to je veľký posun vpred a podľa mňa aj tí susedia možno nie teraz a možno nejaký rok zistia, že to, čo tam robíme, má vo finále viac pozitív ako negatív. Chápem. Ešte sa budeme aj baviť, že ako to vlastne mení mesto. Gretka, povedz mi ty, že keď si začala robiť vlastne festival Atmosféra ešte v tom kultúrnom dome s Marianom Labudom, tak... to ešte nebola atmosféra, kde sa každý rok teraz teší, že máte tam proste celý tím, ktorý na tom robí. Je to už trošku iné, ale čo ťa vlastne motivovalo takéto niečo robiť, čo zo začiatku mohlo pre teba byť aj trošku beznádejné, že to nemalo úplne odozvu? Že na čo, prečo si to v Hontianskych Nemciach vlastne začala robiť? Tak neviem, či máš skúsenosť so žitím na dedine. Nemám. No, dobre. Nie. A nemáš ani babku na dedine? Nie. Dobre, ale tak mnohí z vás, ktorí tu sedíte, tak asi máte nejakú skúsenosť s dedinou a keď tam proste mladý človek vyrastá, tak tých príležitostí na to, aby sa tam nejakým spôsobom vyžil, nie je veľa. A teraz nechcem to úplne rámcovať, ale keby sme robili nejaký prieskum, tak ten kultúrny život na dedine väčšinou býva taký, že hrá sa tam futbal, čo je úplne v poriadku a ja chápem, však to je dobré. Potom v kultúrnom dome sa dejú pár akcií, ja hovorím, čo sa deje v Hontianskych Nemciach, ale viem, že sa to bežne deje aj v iných dedinách. Pár akcií, by som povedala, také, ktoré sú väčšinou orientované buď na seniorov, alebo proste pre rodičov a nie veľa teda možností pre mladých ľudí. A
potom ten kostol, ktorý, keď sa už bavíme o komunitách, tak je tiež nejakým spôsobom, by som povedala, že obohacuje mnohým ľuďom kultúrny život, čo je úplne v poriadku a k dedine, alebo teda vôbec k mestám to patrí. No a ja som proste bola mladý človek, ktorý mal milión záujmov, počúvala som možno trošku alternatívnejšiu hudbu a mala som záujem aj ako keby neviem, že páčilo sa mi, keď som videla, že v mestách sa dejú nejaké diskusie. Čiže ty si to urobila pre seba? To nemyslím zlom. Nemyslím to zlom. Vieš čo, ja chápem, kde tým smeruješ a ja som s tým úplne OK a myslím, že áno. A prečo nie? A rovnako cítim, že my sa napríklad veľa o tom bavíme v tíme, že vlastne pre koho robíme ten festival a ako veľmi robíme tú zmenu napríklad na lokálnej úrovni a že proste to be honest, akože fakt byť k sebe úprimný. My sme si v nejakom momente proste povedali a že čo je na tom zlé, keď robíme festival aj pre komunitu ľudí, ako sme my, lebo však aj my sa potrebujeme možno dobiť v tomto šialenom svete, ktorý žijeme a tiež si potrebujeme sa stretnúť, prepojiť. Však tá atmosféra je úžasný priestor na spájanie ľudí a však je to v poriadku. Takže asi áno, že tá motivácia bola urobiť aj niečo, proste však robíš to, čo ti je blízke a najlepšie vieš to urobiť podľa toho, že čo ti chýba. A tak som si myslela, že to chýba aj iným ľuďom v tej dedine. Ja som to inak vôbec nemyslela v zlom. Mne sa to práve páči, áno. Že keď ti niečo prekáže, tak to vyrieš. Že super podľa mňa. No a už si mala aj nejaký rok, že si hovorila, že už sa mi nechce? Tak mala som, vieš, že robíme to už, teda keď sa pýtaš mňa, robím to 12. rok a jasné, že v každom projekte máš rôzne fázy, vieš, že nejaké, keby v úvode, že nadšenie, potom príde nejaký typ krízy. Jasné, že som aj ja mala krízu a tá kríza prišla v čase, kedy neviem, že bol to asi 3. alebo 4. ročník a ja už som tak, asi to bol 4., kedy sme mali ten Corben Dallas a vec v Nemciach za 5 eur a fakt som si hovorila, že však už ten festival proste, však už to sme to aj posunuli do tej roviny, že už aj tá hudba, už je to aj vonku. A že už sa to aj začína podobať na ten festival a stále tých domácich tu nie je toľko, koľko by som očakávala. Že čo ešte viacej môžem urobiť? A potom ako keby prišiel do toho aj nejaký typ frustrácie, ktorý proste prišiel, že nejaká petícia sa tam začala spisovať, lebo však Corben Dallas pod oknom o 9. večer hral. Chápem, však to je dôvod, prečo sme sa rozhodli presunúť niekam inám, lebo rozumiem, že nie všetkým môže že byť OK, že Juro Benetín im hrá pod oknom, že vieš sa pozrieť z bytovky. Dosť OK, to je podľa mňa. No ja si to tiež myslím, ale však chápeš. Tak my sme sa tiež rozhodli proste posunúť niekam inám a bola to pre mňa taká otázka, že bola som proste frustrovaná. Tiež som si myslela, že to dedina viacej ocení, ale myslím si, že akože výzvy sú na to, aby sa možno tomu trochu čelilo a hľadalo. A veľakrát sa to deje, vieš, že proste aj ja si musím hovoriť, že či to stojí za to, že to stojí toľko energie, ale vždy vyhodnocujem, že to brutálne stojí za to a myslím si, že to stále stojí za to, čiže ideme aj 13. rok, či 13. už asi, 12. už neviem. Pán primátor, vy máte teda súbeh vášho primátorského života s vašim hudobníckym životom a chodíte aj po veľa takýchto komunitných priestoroch po celom Slovensku, ale viem, že vy cestujete veľa aj po zahraničí a vidíte tam rôzne iné inšpirácie, tak skúsme to nejak porovnať, že v čom sme naozaj dobrí na Slovensku pri týchto klubových veciach, komunitných veciach a v čom by sme ešte mohli, ja neviem, v porovnaní s New Yorkom, dajme tomu, alebo už si vyberte, aké mesto chcete, trošku ešte zabrať. Ja si myslím, že keď sa bavíme všeobecne o kultúra je ako, pre národ aj pre mesto absolútne esenciálna a veľmi dôležitá, tak keď si zoberieme, že akých extrémne fantastických ľudí máme v rôznych mestách a obciach na Slovensku, ktorí tú kultúru robia, celá tá mapa tých komunitných alebo kultúrnych centier po Slovensku. To je veľmi ako keby zaujímavá vec. A keď si porovnáme, ako veľmi málo štát dotuje v podstate kultúru, oproti napríklad iným väčším krajinám európskym smerom na západ, kde naozaj ako keby ten štát do toho dáva veľmi veľa peňazí do takejto nezriaďovanej kultúry, dajme tomu, tak sme v tom úžasní. Sme v tom ako keby na veľmi, veľmi dobrej úrovni a to sú všetko skvelé veci, pretože štát a ani mesto, viete, že akýkoľvek môže byť primátor, ktorý uznáva kultúru, môže byť vláda, ktorá uznáva kultúru, čo sa teraz celkom nedeje,
tak nejakým spôsobom nenahradí to nadšenie a lásku niekoho, kto tú kultúru potrebuje v tom svojom meste alebo obci. Kto ju potrebuje tak veľmi, že je ochotný sám ju začať organizovať a priniesť ju tam. A to je to, čo treba vždycky nájsť a cez kvalitný, transparentný grantový systém podporiť. Lebo tá energia, ktorú tí ľudia majú, bude vždycky väčšia a zaujímavejšia ako energia akéhokoľvek a častokrát veľmi dobrého kultúrneho uvažovania štátu alebo mesta. Lebo štát aj mesto je, a minimálne za Bratislavu hovorím, sme schopní, aj to robíme, zorganizovať skvelé, nádherné kultúrne akcie, ale zároveň sa pozrieme na to, kto a ako čo vie organizovať a kde mu vieme pomôcť. Aha, si vyzerá, že ho chceš doplniť, jasné. No, dobre, a tá inšpirácia so zahraničím, že v čom ešte tak pokrývkávame? Lebo chápem, že z dola. A musím povedať, že presne na to, ako hovoríte, že je málo financií v kultúre, tak ona je dosť životoschopná práve preto, že nikdy nemala tie financie od štátu, takže možno to teraz aj prežije lepšie ako iné odvetvia. Tak čo nám ešte chýba? V čom by sme mohli zabrať? Neviem ani, že či nám niečo chýba. Ja mám pocit, že sme zvyknutí, že každý, kto chce kultúrne žiť na Slovensku, má k tomu, myslím si, že dobré príležitosti. My máme akože divadlá, nemáme Praha, len Praha má, myslím, že 52 pražských divadiel. My ich máme o mnoho menej, ale máme na Slovensku divadlá rozmiestnené napríklad spôsobom, že každý, kto chce, tak vie ísť do toho divadla niekde večer, ako keby niekde pocestuje, niekde nie. Alebo máme ako keby skupiny, ktoré hrajú pre 50 divákoch v kaviárniach. Sú to veľmi dobré skupiny, či sú to jazzové, alebo aj popové, akékoľvek. Že ja mám stále pocit, že tá kultúra je pre toho, kto chce, relatívne veľmi ľahko dosiahnuteľná na Slovensku. To je môj pocit. Napadá mi teraz príklad bratislavskej lode Pink Whale, ktorý je takýto komunitný priestor a je teda pomerne liberálny. Majú tam vyvesenú duhovú vlajku, už sa im myslím, že 7-8 krát, opravte ma, ak hovorím iné číslo, pokúsil niekto strhnúť tú vlajku a teraz vyzerá, že ich niekto úmyselne podpálil. Tak ako vlastne bojovať s tým, že kopec pekných vecí v mestách aj vzniká, ale môže tam byť nejaká agresívna nenávistná skupina, ktorá spraví niečo také, ako že za 100 000 škodu zdevastuje niekomu takýto komunitný priestor, ako tu mnohí aj robia, ktorí tu sú. Tak to je, samozrejme, aj v kultúre sa napríklad sa tzv. Kultúrne alebo hodnotové témy odohrávajú a myslím si, že je to najmä kvôli našim vládam. Tá tolerancia k nejakej inakosti je tu menšia ako v minulosti. Aj rozhodne menšia aj ako v iných štátoch okolo nás, aj keď tie problémy s takým tým pravicovým extrémizmom alebo populizmom majú aj iné krajiny okolo nás. A v každom prípade myslím, že v málo ktorých krajinách sa kultúrne témy zneužívali tak výrazne ako na Slovensku na vytváranie nejakého strachu a nejakého nepriateľov a nejakého odporu voči nejakej skupine obyvateľov. Takže áno, ako keby vec, ktorá v podstate ako keby nejakým spôsobom neovplyvňuje ten základný život ľudí, ako napríklad to, že aké máme nemocnice, tak sa stáva nejakou otázkou, kvôli ktorej sú ľudia ochotní aj ísť a niekomu akože podpáliť podnik za to, že tam má vyvesenú duhovú vlajku. Mesta sú vždy liberálnejšie, aj Banská Bystrica, aj Košice, aj Bratislava. Aj vás to zamrzelo, že sa to stalo v Bratislave? Tak mňa to mrzelo, aj keď to bolo, že pravdepodobne ten istý človek podpálil 3 podniky, sa pokúsil podpáliť a je možné, že to nebolo úplne viazané na tú duhovú vlajku. Takže akože mňa mrzí každý takýto akt, ktorý sa bohužiaľ na Slovensku v posledných rokoch deje, od toho, že niekto zabil novinára, zastrelil 2 ľudí v LGBT bare alebo zaútočil na nášho premiéra. Každý takýto fakt je hrozný a hovorí o tom, že ako spoločnosť máme problém. No, Tomáš, ja chodím do Bystrice. Celkom často, inak mám tu akože veľa priateľov a musím povedať, že mám taký pocit, čisto môj subjektívny, že sa veľmi zlepšila komunita v Banskej Bystrici. Vznikla záhrada ako reakcia aj na zvolenie Mariana Kotlebu do županskej pozície a tak celkovo to tu nejako celé funguje oveľa lepšie. Je to iba môj pocit, alebo je to naozaj tak?
Ja to tiež tak vnímam, že akože záhrada bol jeden z takých asi prvých nezávislých kultúrnych priestorov v Bystrici. A v podstate v podobnom čase, ako sme vznikali my, vznikalo viacero podnikov, vznikala Stará tržnica, čo je sám o sebe super projekt. Čiže áno, ja mám tiež taký pocit, že ide to hore a veľmi sa tomu teším. No a kto je za to zodpovedný? Teraz v tom dobrom myslím, ako keby. Ja som tiež, akože rozmýšľal som veľa nad touto témou, nad touto diskusiou, že ja som odjak živa, keď som bol nejakých už 18-ročný, že chcel odtiaľto, že odísť, že proste jasné, že na výšku preč. A teraz som taký, že nechcem odtiaľto odísť a podľa mňa je super, že tí nejakí aktéri, alebo tí, ktorí stoja za týmito projektami, všetkými, čo sme vymenovali, tak majú kopec inšpirácií zo sveta, pochodili svet, vedia, ako to funguje a je super, že sa z nejakých či už rodinných alebo osobných dôvodov rozhodli ostať v Bystrici a budovať to tu. Čiže máme tu kopec šikovných ľudí, ktorí neodišli. Čiže toto vnímam ako taký hlavný dôvod toho, prečo to tu tak rastie a kvítá. Ale stále to vnímam tak, že sme nejaké 3-4 roky za Bratislavou, ale postupne to dobiehame. Vôbec sme tu není na to, aby sme sa porovnávali. Sme tu všetci v tomto spolu. Ale povedzte mi, že či to zvolenie Mariana Kotlebu bol nejaký ako keby impuls, hej? Lebo tá záhrada bola nejaká reakcia vlastne, aspoň tak si to ja pamätám, keď som tam bola prvýkrát, alebo teda nejaké... Toto pozadie úplne neviem, je to dosť možné. Ja som istý čas pôsobil aj v divadle Štúdio tanca, tam tiež boli vlastne problémy, keď bol pri moci Marian Kotleba. Čiže áno, oveľa skôr, áno. OK, moja chyba. Ale myslím si, že áno, že niektoré inštitúcie sa to dotklo viac, Že to niektorých ľudí aj zmobilizoval. No, a čo by, keď hovoríte, že ste ešte pozadu, ja to tak nevnímam, ale vy ste to povedali, tak v čom ste ešte pozadu? Ja som tak, že myslel samozrejme, že v dobrom, že aj my sa inšpirujeme Bratislavou, Berlínou, New Yorkom a snažíme sa to postupne sem dostať. Čiže niektoré veci trvajú dlhšie, kým sa aplikujú. Čiže tak som to myslel. Dajte nejaký príklad. Úplne rozumiem, že nevzlom, len že čo by ešte mohlo... Čo vám ešte chýba? Ja neviem, napríklad nejaké podujatia, keď beriem vyslovene náš prípad v kaviarniach alebo menších priestoroch, to tu predtým nebolo, že tiež sme sa my inšpirovali, doniesli to sem, alebo ja úplne taký jednoduchý príklad niekedy používam, že teraz je taký podľa mňa boom s raňajkárňami a s takýmito podnikmi, čo je všade už akože bežné a teraz to vnímam, že sa to tak viac omiela. Čiže v takýchto možno drobnostiach. Bola som tu minula na fantastických raňajkách, je to pravda. Gretka, povedz mi, že ty robíš teda okrem festivalu Atmosféra aj rôzne iné aktivity, aj politické, aj nepolitické, aj si proste dobrovoľničila veľa rokov. Tak prečo to robíš? Ja viem, že teda z vedeckých štúdií vyplýva, že to človeku skvalitňuje život, ale skús mi to opísať nejako, že mohla by si to aj nerobiť. Hej? Čiže... A vieš čo, ja som si, keď som začala robiť Atmosféru, ja som si myslela, že ma vlastne ako keby ťahá ten eventový svet, hej, že proste že zorganizovať podujatie, lebo ja som bola taká vždy všestranne zameraná, ja som proste bavila ma aj matika, aj som tancovala, aj som chodila na keramiku, aj som malovala, že proste všetko, hej, no, venovala som sa mnohým veciam. Ale ja som postupom rokov, ako som aj prišla do Bratislavy a tiež som bola súčasťou rôznych komunít, či už mládežníckych, cez nejaké nexterie, robila som v Kacedune ako produkčná, že som sa prechádzala, potom som začala robiť v politike. Som si vlastne uvedomila, že tá moja kľúčová motivácia nebola organizovať podujatia, ale bola asi, čo som ešte vtedy nevedela pomenovať, lebo dievča z Hontianskych Nemiec nevie, čo je to aktivizmus, nevie, čo je to robiť niečo pre dedinu, lebo žiaľ, a to hovorím akože s lútosťou, že ten náš región, akože Bystrica je super, poznám tu mnohých ľudí, ktorí tu ako keby živia alebo vytvárajú to podhubie na to, aby aj mladí ľudia proste tu ostali, aby robili projekty, ale my sme vlastne akože dlhodobo Krupina, keď sa bavíme o okresnom meste, nemala skautský oddiel. Nikdy. V každom okresnom meste na Slovensku bol skautský oddiel, ktorý je akože nejaká partia ľudí, ktorá akože
posúva nejaké know-how alebo učí mladých ľudí k nejakým hodnotám. Nemali sme študentské parlamenty, nemali sme kultúrne centrum, ktoré je podľa mňa akože výborným miestom, kde sa ako keby spája nejaká aktivistická komunita. Čiže ja som toto v sebe nemala, ja som nevedela, že toto znamená nejaký aktivizmus alebo niečo, zachraňovať svet, bo nazvime to akokoľvek. No a ja som si vlastne postupom rokov aj cez tie projekty, ktorým som sa venovala, ktorým mi život aj prinášala, kde som sa ako keby aj ja prirodzene nechala viesť nejakým spôsobom, som si vlastne uvedomila, že všetko to, čo ja robím, či už je to politika, či už je to organizácia atmosféry v Hontianskych Nemciach, či už to boli bystriny, ktorým som sa venovala, tak je to v zásade len nejaký spôsob vrátenia alebo prinesenia do tohto, dnes by som už aj povedala, že zvláštneho sveta, v ktorom žijeme, niečo pekné. A mne sa zdá, že ten život, keby som toto nerobila, tak sa mi zdá trochu márny. Hej, že proste, že však na čo tu sme, ak si nemáme ten život trochu skrašľovať. A toto je môj spôsob, akým to robím. No. Pán primátor, tak sa vráťme aj k vašim nejakým dobrovoľníckým časom. Ja si teda spomínam, že my sme sa tak vlastne spoznali, že vy ste ako architekt prinášali nejaké urbanistické riešenia, ktoré ste robili, lebo vás to bavilo, chceli ste prinášať nápady a podobne, tak čo vás vtedy motivovalo? Vy ste mali úspešnú architektonickú kanceláriu, mali ste strašne veľa práce, máte kapelu, nevyzeralo to, že by ste sa nudili, takže prečo ste to robili? Tak ja som bol keby súčasťou niečo, čo sme volali, že mestský alebo architektonický aktivizmus. To znamená, že ten môj aktivizmus, to dobrovoľníctvo bolo v hľadaní nových riešení pre verejné priestory miest. To znamená, my sme prišli v roku 2007 možno s projektom Mestské zásahy. Projekt Mestské zásahy bol založený na tom, že sme architektov vyzvali, aby zadarmo poskytli svojim mestám a ich obyvateľov nejaké nápady na zmenu verejného priestoru. A architekti nosia v hlave veľmi veľa ako keby rôznych nápadov z miest, ktorých sa pohybujú, a dali sme im na to platformu a prepojili sme vlastne verejnosť, mesto a odbornú verejnosť architektov v tomto prípade. A bol to projekt, ktorý nakoniec sa udial v 20 mestách, v Čechách a na Slovensku, v Prahe, v Brne a v mnohých iných mestách. A vlastne mne to ako keby pomohlo vyjasniť to, čo ma veľmi ako keby baví a čo ma zaujíma. A to bolo vlastne tá viera v mesto ako zásadné mesto ako zásadné miesto ľudskej civilizácie, v ktorom sa zrýchľujú nápady, v ktorom sa stretávajú ľudia, je najväčší boost vlastne ekonomickej stránky celej tej veci a spôsob života v ňom. A to bolo, ja som to tak komplikovane povedal, ja to teraz zjednoduším, že proste získal som vieru, že fyzický vzhľad mesta môže ovplyvniť, ako sa v ňom ľudia cítia. Neviem, či to je zjednodušil správne. Zjednodušil. Hey, okay. A to vlastne sa neviem. A to vlastne bolo vďaka tým rokom aktivizmu, kde sme to skúmali, kde sme sa tým zaoberali. A vlastne tá práca primátora bolo len ako keby, že nejaké rozhodnutie, že ako aktivista už neviem pre to mesto viac urobiť. Pretože pamätám si, keď sme mali projekt takého nového osvetlenia priestoru pod mostom SMP, tak sme mali ako keby projekt, mali sme zvaného sponzora na to, mali sme všetko a vlastne mesto nám to nakoniec ledva dovolilo urobiť a zistil som, že vlastne, že máme nejaký sklenený strop, ten aktivizmus, a keď to mesto naozaj chceme zlepšovať, tak sa musíme niekde posunúť. Takže ten aktivizmus mne veľmi pomohol vyjasniť, čo chcem ďalej v živote robiť. Mm-hmm. No a my sme tu teda v 365 Labe. Tak ako dôležitý je aj súkromný kapitál na takéto komunitné miesta a komunitné projekty? Možno nejakých väčších firiem, ktoré majú aj nejaké peniaze, ktoré môžu investovať aj do nejakého dobra, keď to tak nazvem. Ako dôležitý je kapitál pre komunity? Absolútne najdôležitejší, pretože mesto môže poskytnúť priestor zadarmo, mesto môže poskytnúť nejaký grant, ale niekedy sa proste nedá zarobiť na ten priestor nejakým predajom nápojov alebo nejakým gastrom. To je niečo, čo ako keby má slúžiť na to, aby to bolo udržateľné, ale tá prvá inekcia na to, aby niekto zobral nejaký možno zdevastovaný priestor a vymaloval ho, vymenil okna, urobil ho nejak kvalitne, tak na to je dobré, akože, aby zodpovedné firmy jednoducho pomáhali. V Bratislave to tak určite je a máme veľa naozaj zodpovedných firiem, ktoré boli ochotní sa zapojiť do rôznych projektov. Určite jeden z nich bola aj Stará tržnica, kde
ktorá vlastne to získavanie tých 120 000 eur ročne, najmä na začiatku, prebiehalo aj fundraisingom cez veľké firmy a partnerov a myslím, že to platí ako keby aj v iných mestách. A je to veľmi dôležité. Mm-hmm. No, Tomáš, skúste mi povedať, že to, čo vlastne Matúš Valo teraz opísal, že on vlastne asi vďaka tomu aktivizmu sa stal primátorom, tak som to pochopila teda z tých jeho slov. Zjednodušil to, tak som to pochopila. Ale že toto môže byť aj pre vás cesta, pretože ja poznám veľmi veľa, a teraz myslím komunálnych politikov, vôbec teraz dajme bokom ministrov a poslancov, myslím tú komunálnu politiku, ktorá je pre mesto mimoriadne dôležitá aj pre mestské časti, že poznám veľmi veľa šikovných komunitných ľudí, ktorí presne mali takéto projekty a išli robiť poslancov v tej svojej mestskej časti, aby vedeli presne preraziť ten strop, kde ten aktivizmus ho prirodzene nejako má. Tak aj ste nad tým uvažovali, že pre tú zmenu možno väčšiu, komplexnejšiu toho svojho miesta by ste šli do komunálnej politiky? Neuvažoval a ani to neplánujem. V podstate ja som sa nejakým aktom nechcem to úplne nazývať, že aktivistom, ale stal tak trochu náhodou. Však aj politikom sa môžete stať náhodou. A ja som v podstate skrz to podnikanie začal nejako nadväzovať kontakty a vnímať to komunálne okolo nás, že bez tej nejakej spolupráce to nejde, ale akože nikdy som sa nevidel, ani si to neviem predstaviť a že by som bol na tej druhej strane. Takže to je jasné, nie. A máte nejaký strop, ktorý cítite, ktorý teda Matúš Valo opisoval, že aktivisti majú aj kopec nápadov, ale že vôbec to ešte neznamená, že sa to stretne s pochopením samosprávy? Ja v podstate ešte pred výkladom som mal tiež rôzne nápady, s rôznymi projektami som sedel na meste, či už u primátora predošlého, alebo aj u hlavného architekta. V podstate áno, nestretlo sa to vždy s pochopením. A na druhú stranu aj tie finančné prostriedky sú aj v takomto malom meritku, ako je v podstate jeden maličký priestor v jednom meste veľmi, veľmi dôležité, ale mne aktuálne prišlo jednoduchšie zháňať tie finančné prostriedky, či už v nejakom mojom okolí, že rodina, priatelia a podobne. Čiže vy máte rodinný kapitál, hej? V podstate ten výklad vznikol, áno, vďaka rodine a my sme... To máte super rodinu. Tak nejak sme to... Nebolo... Áno, mám super rodinu. A my sme ten priestor, že v podstate sme šli opačne, že my sme ho skôr zdevastovali ako skrášili, lebo ten priestor je taký, niekto si myslí, že je stále nedokončený, keď k nám príde, ale takzvaný je industriálny, dokončený. hej? Akože, áno, čiže a v podstate všetky tie eventy robíme v podstate s nejakým vlastným už kapitálom, že nám to možno pokryjú tie lístky, alebo nejaký malý partner sa do toho zapojí, ale bez tých financií za to nedá a stále verím, že to pôjde lepšie a lepšie, možno aj vďaka nejakému grantovému programu, ktorý budem môcť využiť. Hej, tak to už vlastne opisoval aj primátor. No Gretka, povedz mi ty svoju teda komunálnu politiku, ty už tam si? Ale nie ako politička. To hovoria všetci a my to voláme, že už sú politici, keď vstúpia do politiky, rozumiem, ale že je to taká asi prirodzená cesta, nie pre každého, samozrejme, teda Tomáš povedal, že pre neho nie, ale že pre niektorých, presne ako opisoval Matúš Valo, to je tá cesta, keď zistia, že vlastne najviac vedia zmeniť, keď majú funkciu. Presne tak, úplne s tebou súhlasím a to bolo asi aj moja, nie že motivácia, akože keby si mi povedala pred niekoľkými rokmi, či budem robiť politiku, tak si poviem, že prečo a ako, že čo, že to predsa nie je pre mňa. Ale hej, že v nejakom momente si uvedomíš, že kde inde, alebo kde tak veľmi vieš robiť zmeny, ak nie v politike. Ja to dnes tak mám, že mne extrémne dáva zmysel pomáhať šikovným ľuďom, ktorí v tej politike sú, aby tam boli. A to mi dnes dáva veľký zmysel. Prečo sa smeješ? Neviem. Matúš chcel niečo dodať. Ja chcem povedať, akože toto je dosť zásadný moment akože tejto debaty, že pre mňa, že ja extrémne si cením každého, kto robí niečo v priestore akomkoľvek, je aktívny, voláme aktivista, alebo len proste chce urobiť niečo, čo má rád a ostane tam. A to je jeho nejaký, ako keby nejaká jeho voľba. Ale musím povedať, že si aj veľmi, veľmi cením ľudí, ktorí sa rozhodnú, možno aj poznačení tou skúsenosťou, skúsiť istú vec zmeniť viac systematicky a ísť do tej komunálnej politiky alebo do tej veľkej politiky. Podľa mňa to je veľmi vzácne
aby kvalitní ľudia, ktorí majú nejaký zážitok a možno nejaký cieľ, do tej politiky išli. Aby politici neboli len také tie juniorky, takí pionieri rôznych strán, ktorí od malička sa tam motajú na tých kongresoch a potom akože oni sa stanú tí politici. Aby to boli ľudia s nejakou skúsenosťou, ktorí majú normálny cieľ možno niečo zmeniť a popri tom ciele zmeniť možno nejakú politiku alebo nejakú vec, ako keby nejaké nastavenie mesta alebo kraja alebo štátu. Urobia kopec dobrej práce aj pre iné komunity, iných ľudí. A podľa mňa to je veľmi dôležité. Takže absolútne neodsudzujem toho, kto povie, že nejdem. Samozrejme, nechcel by som, aby to vyznel nejak. Ale že je to dôležitý moment a môj poznatok bol taký, že vždy som si myslel, že cesta do politiky alebo prestup do tej politiky je zrada aktivizmu. Že aktivista má byť za tými hradbami a má možnosť kritizovať a robiť si svoje a byť stále v takej akože nahnevanej opozícii. A potom som zistil, že to nikam neviedlo, minimálne v prípade, keď chcete meniť verejný priestor mesta. A po stretnutiach s mnohými ľuďmi, ktorých som uznával, ktorí sa pohybovali v komunálnych vedeniach miest, rôznych dobrých, kvalitných európskych miest. A zistil som o nich, že oni tie takisto boli aktivisti, ktorí sa jedného dňa rozhodli, že aj vo Švédsku napríklad má aktivizmus sklenený strop a proste napriek tomu, že to je stará európska demokracia, že nevedeli niektoré veci zmeniť. A prirodzenou cestou sa rozhodli, že prejdú do tej politiky a nebola to žiadna zrada a bol to prirodzený vývoj. Takže to je pre mňa dôležité a som veľmi vďačný všetkým tým, ktorí to robia a som veľmi vďačný tým, ktorí sa rozhodnú postúpiť aj ďalej. Tak Tomáš, trošku sme tu na vás vyvinuli nátlak teda. Ale nechaj si priestor. Samozrejme, že sú to nejaké aktuálne pocity, že teraz zase by som sa to neotočil. Vôbec sa nečudujem vašim aktuálnym pocitom. Nie, ale akože samozrejme, že bez tých vecí, ktoré robíme, tam ten kontakt s tou komunálnou politikou, samozrejme to nejde. Bol som samozrejme na nejakých stretnutiach, aj zasadnutiach a akože komisiách a myslím, že to úplne nerobilo dobre s môjim zdravotným stavom a tlakom, takže... To asi inak ani s primátorovým nerobí, treba povedať, že? Takže aktuálne to takto cítim, ale samozrejme, že tá nejaká komunikácia, ten dialog je veľmi, veľmi dôležitý a takto na diaľku alebo sprostredkovanie sa tomu určite nevyhne. Ešte reakcia. Keby v tých komisiách bolo viac ľudí, dajme tomu bývalých aktivistov, možno by tam prišiel človek a nemal by zvýšený tlak. Komisie inak sú dosť peklo, že? Hej. Tak, priatelia, my sme tu teda aj kvôli vám, takže prišiel teraz moment, ktorého ja sa vždy osobne desím, že dám priestor na vaše otázky a väčšinou nastane hrobové ticho, ale možno tuto nie, neviem. Takže ak by sa niekto chcel niečo našich hostí spýtať, tak teraz je váš moment. Fantastické. Nech sa páči, dáma v 3. rade. Ďakujem. Ja len pre stream poviem, že otázka je, ako riešiť dopravu frekventovanú. Inak Matúš Valo postavil cyklotrasu, schytáva za to celkom, možno tam postavíte cyklotrasu. Lebo to bolo spomalenie dopravy, ale teda povedzte, máte problémy s rýchlosťou asi auta, s dopravou? Áno, lebo v podstate ten náš priestor a naša terasa je súčasťou pešej zóny, ale tá pešia zóna nefunguje úplne ako pešia zóna, že je tam proste piatky a bežné dni je tam premávka veľmi, veľmi veľká a nám v podstate pred rokom stalo, že nám proste prešlo taxík po Novej Čašničke a nebolo to úplne príjemná situácia. To bol taký impuls, že sme sa trošku do toho obuli a začali to riešiť aktívne trošku vyvíjať tlak na mesto, ale akože v dobrom. A pomohlo? Pomohlo, myslím si, že áno. Je to trošku možno s oneskorením, ale tak akože mám nejaké informácie, že toto leto, myslím, že nejaký júl by sa tam mali osadiť teda nejaké stĺpiky, alebo teda nejaká regulácia toho a zmeniť trošku ten celé to fungovanie tej ulice, lebo nie je to tam akože už asi dlhodobo dobre vyriešené a myslím, že aj vďaka nám, sa tie veci pohnú, lebo sme tam fakt akože oživili ten priestor a možno dovtedy to nebolo až také vnímané, keďže tí ľudia chodili iba hore-dole, ale teraz tam vyslovene sa stojí, pije káva, sú tam koncerty, sú tam rodiny s deťmi, čiže to miesto začína byť miestami aj nebezpečné a je to pešia zóna, čiže
Čiže áno. No. Čiže práve tam začal ten dialog s tým mestom. Aj s tými komisiami asi, čo? Áno. Hej. Dobre, videla som, že mladý muž vzadu mal otázku, ešte nech sa páči. Ďakujem pekne za kompliment. Robím to aj pre seba. Organizátori to zabezpečili, musím povedať. My o tom vieme svoje. A proste ja by som len chcel, neviem, či má otázku, ale proste taký apel, že takáto diskusia je veľmi cenná, veľmi potrebná, veľmi si to vážim a tie vaše trefné otázky a vtedy sa Tomáš ozve. Tak, Tomáš, mrzí ma to, vôbec nebol zámer, aby tu bol ako zásadný nátlak na tvoju, teda na vašu osobu, ospravedlňujem sa. Ale ja nemyslím, že ste povedali, že druhá strana, vy ste len povedali, že vás to vyčerpáva, nie? Druhá strana povedal? Ospravedlňujem sa za tú formuláciu. To sa stane. Ale akože samozrejme, čerpám z mojich skúseností doterajších, čiže zatiaľ to tak možno vidím, ale chápem, že je to proste dlhá cesta. Ale možno k tomuto zapojím Matúša Valla, alebo z prostredia, ktoré teda ja poznám, keďže je to moje rodné mesto, že musím povedať, že tento feeling, ktorý sme tu teraz počuli, sa dosť v Bratislave zmenil. Aj teraz myslím, že s mestskými časťami, starostami mestských častí, ktorí sú oveľa schopnejší, bližšie ľuďom, poslancami, ktorí vlastne ako keby tiež vyšli z nejakého aktivizmu. Pretože tento feeling sa dosť zmenil napríklad v Bratislave, nie? Áno, myslím si, že určite, že v tom roku 2018, keď som prvýkrát vyhral voľby a vtedy aj so skupením tým Valo, tak sa to, ako keby bola taká prvá vlna, pred nami ešte 4 roky Peter Bročka, ktorý vlastne to začal, celú takúto vlnu v Trnave a vlastne v roku 2022 sme veľmi výrazne vyhrali ako tým bratislavské voľby. Máme vyše 90 poslancov v meste, ale aj v mestských častiach máme viacerých starostov a to sú všetko ľudia, ktorí pochádzajú z mentálneho sveta, ktorý je ako náš, respektíve z toho istého zázemia ako ja a prichádza s nimi takisto tá túžba zmeniť to mesto, to presvedčenie, že sme ako keby nejakým spôsobom sme ako keby občania sú naši klienti a nie niekto, kto nás otravuje a celé taký ako keby trošku ten starý svet tej komunálnej politiky postupne sa nám darí utlačať niekde do pozadia. Hej, že tak dá sa to aj zmeniť vlastne toto nastavenie. Som absolútne hlboko presvedčený, že sa to dá zmeniť, dá sa zmeniť dokonca aj organizácia, ako je napríklad Bratislavský magistrát, kde keď som sa stal primátorom, si ľudia na tej istej chodbe posielali fyzické listy cez poštu. Hej, a potom ľudia čakali na nejakú odpoveď 4 mesiace, lebo ako keby, že dá sa to zmeniť, aj keď je to veľmi námahavé a pomalé a veľmi je to akože zložitý systém, ale že som presvedčený, že, a to je možno aj, nechcem povedať, že výzva, ale keď som kandidoval na primátora, strašne veľa ľudí mi hovorilo, že nikdy sa mi nepodarí vyhrať a keď vyhrám, že ma to zničí
alebo to je nejaký systém a mafia a všetko. A všetko to bola pravda, akurát, že sme to podľa mňa dokázali prekonať a dokázali sme ten systém rozhýbať a začať ho modelovať tak, aby bol osožný pre ľudí a nie len pre niektorých. Mladý muž v prvom rade, otázka, nech sa páči. Matúš Valo, to bude asi na vás. Samozrejme, že je absolútne zásadné, aby mesto podporovalo podnikanie na svojom území. Na rozdiel od iných miest, Bratislava má ten problém slovenské mesta, že my máme daňový mix, ktorý ako keby dostávame od štátu, nie je dobre nastavený a my nemáme žiadne príjmy z príjmov právnických osôb. To znamená, že my keď máme Volkswagen v Bratislave, tak my keď ho máme, alebo by bol Volkswagen v inom meste, tak máme z toho také isté peniaze, ako keby, že to je, už aj v Čechách to je zmenené, u nás je to naozaj veľmi, veľmi zastaralý systém, ale v každom prípade chceme, aby sa podnikateľom u nás darilo, pretože keď sa im darí, tak ľudia majú prácu a... Aj kapitál v meste je väčší vlastne. Ľudia majú viac práci, nemáme z toho viac peniazy priamo. Myslím, tak. Kúpna sila, áno, a z toho zase nemáme z toho priamo peniaze, ale je dobré, že všetci majú prácu. A napríklad, čo my riešime teraz, a to je jedna, ako keby, jednou súčasťou z tohto môže byť aj väčší záujem o ľudí podnikať na Bratislave, je, že pred 4 rokmi my sme si povedali s kolegyňami a kolegami, že skúsime urobiť z Bratislavy jedno z najlepších stredoeurópskych miest pre deti. To je vec, na ktorej robíme už skoro 4 roky. Teraz sme mali obrovskú konferenciu. Okrem toho, že chceme byť jedno z najlepších miest pre deti, chceme, aby sme boli aj centrom výmeny skúseností a know-how na tému detí v meste a práve preto sme mali takú 3-dňovú konferenciu teraz z celého sveta. Tam boli ľudia, kde hlavná téma boli deti a ich bezpečnosť a ich šťastie v meste. No a to je samozrejme dôležité pre mňa ako primátora, architekta aj človeka, ktorý verí, že keď urobíte kvalitné mesto pre deti, to mesto automaticky je kvalitné pre ostatných. Ale je tam aj pragmatická úroveň toho a dneska máme kopec ľudí, ktorí po Európe putujú v podstate a môžu bývať kdekoľvek, lebo robia cez rôzne vzdielané portály a jednoducho nepotrebujú bývať v nejakom konkrétnom meste. Kedysi sa to volalo, že digitálni nomádi. A to stále pokračuje a po covide ešte viac. No a možno taká nejaká skupina, ktorá chce zakladať nový fantastický startup, si povie, no kam by sme išli a povedia, no tak máme už aj deti, tak možno toto môže byť to mesto, kde chceme ísť. To znamená, že lebo toto je známe mesto tým, že pracuje na tom, aby bolo bezpečné pre deti. To znamená, že tam je mnoho úrovní, ja som iba pomenoval jednu, ale je to dôležité pre každé mesto, aby sa tam dobre podnikať. Ďakujeme. Vzadu otázka, nech sa páči. Tak to už sme... Že či nejdete do vysokej politiky. Ja zjednoduším to. Ja ďakujem pekne. Ja strašne mám rád tú Bratislavu. Ja milujem naše mesto, je to fantastické. Musím povedať, že milujem našich obyvateľov. Máme často veľmi živelný, ale veľmi dobrý vzťah spolu. A sú to ľudia, ktorí, keď majú nejaký problém, tak ho vždy nahlas vyslovia, ale vždy to robia veľmi slušne. Večerom som mal stretnutie s obyvateľmi v Petržalke a tieto stretnutia ma vždycky nabijú dobrou energiou, je to vždy veľmi pekné. A cítim sa byť odborníkom a v podstate každý deň viac a viac, nielen kvôli tomu, že mám veľmi, veľmi výraznú prax v posledných 6 rokov, ale najmä tomu, že ja pokračujem v vzdelávaní sa na tému mesta a cítim sa byť v tom stále väčším odborníkom a cítim, že ten náš príbeh v Bratislave ešte není na konci. Takže dneska mám srdce politické aj akékoľvek iné v Bratislave a zatiaľ je tam. Ďakujem veľmi pekne. Gretka, ty nechceš ísť do vysokej politiky? Mne to tiež dáva zmysel robiť v Bratislave. Nie, vážne. Akože poviem ti úprimne, že aj keď vidím, čo sa teraz deje, a teraz sa možno vrátim k tej téme komunít trošku,
že ja dnes, však môžem to povedať, robím s Matúšom Valom a s týmom Bratislava a poviem ti úprimne, že my to sa snažíme robiť ako komunitu tiež ľudí a keď vidím, ako keby v akom stave dnes je aj tá spoločnosť, aj stav politiky, neviem, kedy sa to zmení, však roky som tam aj preto, aby sa to zmenilo, tak mi extrémne dáva zmysel proste makať na tej Bratislave, aby sme toto ešte mohli ťahať ďalšie obdobie. Tak Tomáš, na vás sme už tlačili s komunálom, na Vysokú sa nebudem pýtať, tam ešte nie sme. Ešte nejaká ďalšia otázka? Nech sa páči. Vôbec. Lebo ten váš región Hond, ako povedzme si, nie je veľmi dynamický, ako po žiadnej stránke. Nemáte tam nejaké veľké firmy alebo podobne. A ďalšia vec, že aj čo sa týka nejakého dobrovoľníckeho prispievania, v tomto sú silnejšie proste mestá, lebo aj tí ľudia majú iné akoby naladenie, hej, ako ten vidiek. Ale zase ohromne teda oceňujem to, že oživujete ten vidiek, odkiaľ tí ľudia fakt tam často nemajú čo robiť. Hej. Čiže v tomto zmysle je to úžasné, že teda ako to financujete, či ste predsa len závislí na verejných zdrojoch, dajme to na FPU, alebo neviem, alebo sa to dá aj nejako inak, nedaj Bože, dostupného. No poď. Idem. Poviem súčasný stav, tiež to bolo nejaká postupnosť. My tento rok sme žiadali 2 granty po naozaj dlhej dobe. Ja od začiatku, neviem, či to bolo tou školou, ktorú som študovala, a teda to bola fakulta manažmentu, odbor podnikanie. Bolo to, že ja som od začiatku uvažovala nad atmosférou ako nad podnikaním, a to hovorím ako keby v dobrom, že som hľadala ten nejaký udržateľný model fungovania. Ja musím povedať jednu dôležitú skutočnosť, a to je to, že atmosféra dnes funguje inak ako iné, napríklad veľké festivaly ako Pohoda Grape, že my nemáme všetkých platených ľudí, ale my fungujeme ako veľká partia dobrovoľníkov. Samozrejme, už ani to nie je možné v tejto veľkosti, ako to robíme, že máme pár platených pozícií, ale sú to väčšinou také, že polovičné, tretinové úväzky. Ale to je akože, musím to povedať, lebo proste síce máme už nejaký akože rozpočet, ale vo veľkej miere je to stále organizované obrovským nadšením a skupinou ľudí. Ale teda, aby som sa vrátila k otázke, čiže my dlhodobo ja mám v hlave to, aby sme to financovanie mali diverzifikované, to znamená teda to riziko bolo diverzifikované a náš primárny príjem je z našej ako keby podnikateľskej činnosti. My síce fungujeme ako OZ-ko, ale teda z príjmu lístkov a z predaja gastromiest a handmadeistov môžem úplne transparentne, hovorím to aj, nemám čo schovávať, a myslím si, že je to možno len aj inšpirácia pre iných, lebo myslím si, že kultúrne inštitúcie by sa mali hľadať spôsoby, ako nastavovať svoje financovanie čo najviac udržateľné a nezávisle od grantov. Dnes to vidíme o to viac, keď sa deje z FPU to, čo sa deje, a jednoducho mnohé organizácie, kultúrne centra budú žiaľ akože vyškrtnuté zo zoznamu. Čiže my máme dnes nastavené tak, že povedzme, že 70% z príjmu máme ako keby z príjmu z predaja vstupeniek a teda z tých ako keby miest pre predajcov. A teda tých ostatných 30% máme buď partneri, ktorí sú komerční, nie sú to lokálni partneri, lebo ako ste spomínali, je to naozaj náročné proste zohnať lokálnych partnerov. Nehovorím, že nie sú, ale to je tiež ako keby dlhodobá záležitosť. Treba tých ľudí motivovať a treba tých lokálnych podnikateľov možno vzdelávať, ukazovať im, že tí lokálni podnikatelia majú peniaze, ale nie je to v ich ako keby možno mentalite. Ešte nie sme dnes tam, aby tie firmy lokálne podporovali, ale nehovorím, že to možno o pár rokov nebude. Treba, je to postupnosť a treba aj lokálnych podnikateľov, tak ako našich návštevníkov domácich učiť. Možno, že kultúra je takáto, tak treba aj tých lokálnych podnikateľov im hľadať príležitosti, ako ich prepájať a ako im ukazovať, že je skvelé spolupracovať a podporovať lokálne projekty. A teda sú to teda partneri komerční a áno, aj granty, ale dnes to my máme nastavené tak, že my nežiadame granty priamo na organizáciu atmosféry, ale žiadame ich iba na nejakú ako keby mikročasť. Napríklad tento rok sme žiadali granty na podporu vizuálnej stránky atmosféry, aby sme mohli zavolať, napríklad sme dostali krásny grant a prídu ukrajinskí umelci z Kieva a urobia krásnu inštaláciu.
lebo máme takú filozofiu, že ak ten grant nedostaneme, alebo respektíve budúci rok, keď už nebudeme žiadať, tak tá organizácia atmosféry nebude oslabená. Takže udržateľnosť je odpoveď na toto. Viem, že nie každé kultúrne podujatie môže fungovať takýmto scenárom, o to dôležitejšie sú tie granty. A tak. Čiže kde sa dá udržateľnosť hľadať nejaký ten podnikateľský model za tým, proste, aby ten festival nestal na jednom grante alebo teda jednom komerčnom podporovateľovi, ale zároveň uvedomujem si sama, že nie všetky projekty alebo všetky kultúrne podujatia môžu takto nad tým uvažovať. Ešte nejaká otázka, priatelia? Nech sa páči. Inými slovami, kedy sa mu naplnil pohár, hej? Chápem. Mám na to spomienku. Nebolo to rozhodnutie, že budem primátorom, ale bolo to rozhodnutie, že toto už ďalej nejde. Zohnal som na podmostom SMP, to je Národná kultúrna pamiatka, dnes most SMP, tie svetlá, ktoré osvecujú tú veľkú vlastne konečnú a takú veľkú ako keby koncovú zástavku, ktorá je v rovno v styku so Starým mestom. Je raster tých svietidiel relatívne veľmi hustý a boli to iba otvory, kde tie svietidla postupne odhnili a spadli na zem, oni ich odpratali a vlastne ste mali iba prázdne otvory. A my sme na to našli systém aj sponzora na to, aby sme tam doplnili svetlá, z ktorých by bola ešte aj taká ako keby videohra, že ľudia, ktorí by čakali na zastávke, by sa vedeli cez mobil na to pripojiť a kto sa pripojí, že by mohol ovládať trochu tie svetlá. Taký projekt. A mali sme to peniaze, mali sme na to systém, stačilo, aby nás mesto do toho pustilo a sedel som s ľuďmi, ktorí to mali na starost vtedy. Bol to kolega, ktorého som potom prepusťal ja. Lebo sa to nedalo. A ja som im povedal všetky veci, že všetko máme a on sa na mňa pozerá a hovorí, že nemohli by ste sa ísť aktivizovať niekde inde. Toto mi povedal a vtedy som povedal, že dobre, tak toto je presne ten bod, kedy už sa niečo musí zmeniť, lebo to bolo také, akože ne, že neúctivé, ale to bolo také beznádejné, že vlastne že nám povedal, že vlastne, že strašne nás otravujete tým, že dajte nám pokoj, hej. A to tam bolo. A potom na tom istom meetingu, on tam bol s jedným kolegom druhým, ktorý, a ja som hovoril, že viete, že akože už sme končili, a hovorím, že prosím vás, povedzte, že vy máte na starosti aj prerábky chodníkov, vtedy, že prečo nerobíte bezbariérové tie chodníky, keď to prerábate? Že robíte nový asfalt na chodníku a nerobíte bezbariérový vstup na prechod. A on sa pozrie na toho svojho kolegu a hovorí, že dáš im prst a chcú celú ruku. A vtedy to bolo akože, to bol ten moment a potom v 2019 ten oblúk sa dokončil tou výpovedou, čo nebola nejaká zlá výpoveď, ale bol to človek, ktorý nemal záujem ako posúvať mesto dopredu, takže to bol ten zlomový moment a moment, keď som sa rozhodol, že budem primátorom, bol na proste také akcii, ktorá sa volá City Lab. Je to jeden z najlepšia konferencia o mestách na svete, ale na pozvánky, kde tí organizátori pozývali rôznych aktivistov. A ja som tam bol ako aktivista, mňa niekde našli a bol som v Londýne na tej konferencii a tam som sa rozprával s ľuďmi zo švédskych miest. Tam sedeli sme spolu, ktorí boli nejaký viceprimátor a šéf magistrátu a oni hovoria, že jasné, že sme boli aktivisti, že to bola normálne prirodzená trajektória. Tam mi to svitlo a som si povedal, že to asi by mohla byť nejaká cesta. Super, že úplne nové historky dnes som sa dozvedela od primátora, musím povedať. Už som počula všelijaké niekoľkokrát, a toto počujem prvýkrát. A ešte ste niečo ďalšie chceli povedať, predpokladám som. Áno, ten plán Bratislava vznikol... Ja len doplním, že to je teda knižne vydaný program. Áno, to je knižne vydaný kniha, ktorú vydalo vydavateľstvo Slovart, za čo som doteraz vďačný a išlo o to, že som dal dokopy 70 ľudí, ktorí sa venovali Bratislave a boli odborníci, že poďme spolu urobiť najlepší možný plán pre mesto, aký Bratislava nikdy nemala a
a ak ja s ním budem kandidovať, ak vyhrám, tak ho budem realizovať. Tie vaše idei, ktoré sem dáte, budem realizovať, roky sa snažíte tie veci meniť a teraz dajme to dokopy, ja to budem meniť a tak vznikol Plán Bratislava. Veľmi obsiahla knižka, tá, ktorá sa predáva, je taký akože zmenšenina, ale na webe to všetko je, všetky tie kapitoly. A musím povedať, že ma to zachránilo, pretože prvý rok, 2, možno aj 3 som z mnohých tých vecí vychádzal. Takže mi to veľmi pomohlo. Musím povedať, že veľká časť tých ľudí, ktorí so mnou písali a ktorých som potom pozýval, nech so mnou idú robiť, napríklad šéf magistrátu, šéf mojej kancelárie, šéf oddelenia komunikácie a marketingu a rôzni iní sú stále so mnou už 7 rok. Ďakujeme, Rastio. Nejaká ďalšia otázka? Nech sa páči, vzadu biela ruka. Aha, nevidím vás. Poďte. Dobre. Pán primátor, inak toto je sen, táto diskusia, lebo toľko máte priestoru sa pochváliť. OK. Nie, rád rozprávam o Bratislave. Nie, veď, ja žartujem. To je pre mňa dôležité. Samozrejme, Bratislava má základné umelecké školy, do ktorých teraz investujeme milióny eur, aby boli tie budovy, 25 budov tam je krajšie, lepšie. A má aj centra voľného času, ktoré boli, viete, také, že modelársky krúžok a fotografický a také, že veci dneska ako tí tínedžeri sú trošku už inde a snažíme sa niektoré presne transformovať viacej akože k tínedžerom, ale naša strana Tým Bratislava robí niečo pre tínedžerov. Ja by som poprosil Grétku, aby o tom povedala, lebo to je podľa mňa dosť zaujímavá vec a akurát Grétka to má na starosti. Tak ja iba poviem, že my sme vlastne pred 3 rokmi si povedali, že by sme chceli robiť niečo pre mladých ľudí presne tak, ako si spomínala. Možno, že ty si úplne, že čisto profil dievčina, ktorá sa to pýtala pre Camp Bratislava. Lebo sme vlastne cítili, že je tu napríklad v Bratislave a určite aj v Banskej Bystrici veľmi veľa mladých ľudí, ktorí majú záujem napríklad o mesto, majú záujem o veci verejné, o svet, v ktorom žijú, o komunity, ktoré ich obklopujú, ale nemajú ako keby miesto, kde by sa o to mohli baviť, kde by sa mohli s tými ľuďmi prepájať a možno ako keby zapájať do tých aktivít. No a my vlastne 3. rokom robíme tiež taký, že festival, volá sa to Camp Bratislava, kde sa každý rok prihlasujú mladí od 18 do 35 rokov a teda robíme to ako 4-dňové podujatie s krásnymi témami, ale to, čo je na tom zaujímavé, je, že my sme to začali prvý rok robiť ako proste 4-dňové podujatie, ale zistili sme, že tí mladí ľudia sa proste chcú spájať, že chcú aj po tých 4 dňoch robiť niečo viac a my teraz ako keby to, čo je na tom veľmi pekné, že každým rokom sa tá vlastne komunita organizuje pre komunitu ten Camp Bratislava a veľmi sa napríklad bavíme o tom, ako s týmito mladými ľuďmi robiť, ako im dávať tie príležitosti, ako ich zapájať do práce pre rôzne neziskové sektory, zapájať ich do mesta a vlastne to, čo ako keby o čom sa rozprávame, im dávať tú možnosť to už priamo robiť. Takže toto je napríklad jedna z možností, čo my vlastne pre tých mladých robíme a chceme s nimi robiť. Dobre, ale teda ešte, pán primátor, vás trošku doplním. Som myslela, že sa viacej pochválite, že zlepšujete aj verejné priestory, kde môžu byť mladí ľudia. Skatepark ste teraz otvorili napríklad, hej. Čiže ako nie je to len Camp Bratislava. Nie, OK. Samozrejme, že ďakujem veľmi pekne. Nemáte za čo. Ďakujem za možnosť spomenúť skatepark, lebo tým som žil. To je krásna vec. To je ako keby, to není, že veľká vec, je to skatepark a iné mesta majú skatepark, ale my sme ho urobili na mieste, ktoré je jednak kryté. Je to najväčší krytý skatepark na Slovensku a okrem iného urobili sme ho na mieste, kde nikdy nič nebolo. Kde bola len špina, prázdne, betónový plot, ktorý tam bol. Poviem iba príhodu. Celý život som poznal to miesto, lebo to hneď pod mostom SMP vedľa sadu Janka Krála, ja som býval nedaleko. A vždy tam bol plot, veľký betónový plot, 2-metrový a vlastne tretina z toho priestoru pod mostom bola ohradená tým plotom. Keď som sa stal primátorom, jedna z otázok bola, že prečo tam je ten plot. A povedali mi, že tam musí byť, lebo tam je sklad niečoho a tam je nejaký vstup do mosta a tak.
A keď som sa vyšplhal na ten plot, tak som zistil, že to je úplne prázdny priestor. Je to identické ako vedľa, akurát, že je to za plotom. Tak je to tenistý priestor, nič je tam. A vlastne ten plot sme dali dole a dneska tam máme cvičko, nádhernú vec pre mladých tiež, kde keď prídu tam a cez QR kód alebo cez web stránku si môžu pozrieť Maroša Molnára, známeho slovenského trénera, ktorý na tom cvičku presne robí cviky a robí okruh tak, že vlastne majú fitko s dobrým trénerom zadarmo a na ďalšej 2/3 je skatepark, kde môžu, akože, a kde proste odtedy, ak sme ho otvorili, sú stále nejakí ľudia, mladí, starí, akýkoľvek. A proste vytvárať, zase sa iba vrátim oblúkom k tomu, že vytvárať príležitosti, vytvárať ten správny background akože pre tých životy, či seniorov alebo mladých a vytvárať im priestor na život. No a ešte vás znova doplním, teda, ak môžem. Nie je to úplne moja úloha, ale tak je to dobrá téma, že napríklad teda máte taký intervenčný tím, ktorý chodí proste po večeroch, po nociach a pomáha ťažko toxikovaným mladým. Uvažoval som, či to spomenú, lebo je to dôležité, aby sa ľudia cítili bezpečne v meste. Máme taký, že volá sa to, že noční anjeli. Noční anjeli, myslím, že to je. My sme to tie mená, dokiaľ sme vymýšľali. Tak, a minulý rok to fungovalo ako pilotné, tento rok už to bude fungovať normálne. Hľadáme aj dobrovoľníkov, že máme hliadky našich dobrovoľníkov alebo aj našich ako pracovníkov, ktorí chodia na miesta, kde sa najviac žuruje v Bratislave a sú tam pripravení, aby pomohli, dajme tomu, že niekto je pripitý, stratil mobil, tak mu pomôžu zavolať, spojiť ho s kamarátmi, zavolať mu taxík, dať mu pitnú vodu, pomôcť mu ako keby sa zorientovať v priestore. To znamená, že skúšame nejakým spôsobom podať pomocnú ruku v niektorých situáciách, ktoré sú len blízko katastrofy, ale môžu byť jednoducho veľmi ľahko vyriešiteľné. No. Lebo to je dôležité, aby sa aj mladí cítili bezpečne aj v noci. A vo finále ide o bezpečnosť proste mladých, ktorí nehovoríme, že teraz nepite, lebo to nevieme ovplyvniť, oni pijú, ale im pomôžeme ako keby s tým následkom nejakým. No, dobre, tak už mi nič ďalšie nenapadá, pán primátor. Im toto môžeme uzavrieť. Má ešte niekto nejakú ďalšiu otázku? Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Inak super otázky dostávame. Nech sa páči. Áno, to by som teda nikomu nepovedal, že ani sa nepýtaj, daj pokoj. To nikdy nehovorím. Veľmi rád zodpoviem túto otázku. To je moja odpoveď. Doprava v Bratislave, teraz skrátim to, aby som... Lebo vidím, že pani moderátorka na mňa pozerá, aby som to nerobil. Ja viem, čo príde, tak preto. Hej. Je to takto, že metro nebude v Bratislave nikdy, respektíve ja neurobím nič preto, aby bolo, pretože si myslím, že prvú vec, aj keby sme o ňom snívali, že jednoducho štát nám na to tie peniaze nedá, ani Európska komisia, ani nikto, a Bratislava nikdy na to nebude mať peniaze. Ale my nežijeme na Vavrínoch z metra, my riešime veľmi hromadnú dopravu, lebo práve mestská hromadná doprava je odpoveď, ako som si to myslel pred kampaňou v 2018, myslím si to aj dneska, z veľkej časti je odpoveď na to, ani nie, aby neboli zápchy. Ľudia si kupujú na Slovensku auta a počet aut v Bratislave radikálne rastie, ale aby mali inú možnosť, ako sa pohybovať po meste. To znamená, že dneska máme mestskú hromadnú dopravu, do ktorej sme investovali a investujeme každý rok milióny, desiatky miliónov eur. A máme električky, ktoré chodia v špičke každé 2 minúty na 2 zo 4 našich radiál, na ďalších 2 chodia každé 4 minúty ráno v špičke. Zväčšujeme kapacity MHD napríklad tým, že sme začali použiť 24-metrové trolejbusy. 24-metrový trolejbus je taký, že ja som nahral celé video o tom novom trolejbuse, len že som v ňom kráčal. On je tak dlhý a on prevezie o 50% ľudí viac.
a je tam o 20% sedadiel viac, teda, kde si ľudia môžu sadnúť a s tou istou energiou elektrickou, s tým vodičom odvezeme v podstate viac ľudí a pracujeme, máme buspruhy, máme klimatizácie vo všetkých našich spojoch, máme kamery vo všetkých nových spojoch a všetkých nočných starých spojoch a pracujeme na tom, aby MHD bola proste lepšia každým rokom, lebo to je hlavná odpoveď na to, akým spôsobom sa ľudia budú môcť pohybovať po Bratislave, ak si nezvolia bicykel alebo auto. No, čiže budúcnosť je skôr v Bratislave koľajová doprava. Sorry, ospravedlňujem sa. Jednoduchá odpoveď je áno. Budúcnosť je mestská hromadná doprava, ktorá nie je metro. Tak. Áno, ďakujem. Tak hádam sme zodpovedali. No, inak už sme naplnili čas, tak ja neviem, že ak vás ešte niečo zaujíma, dajme jednu poslednú otázku prípadne. A potom... Pali. Môžeš. Ale zas. Zvláda to. Áno. Veľmi dobrá otázka, Pali, ďakujeme. Tomáš, tak naozaj veľmi dobrá. No, ja by som povedal tak, že ja ten balans stále hľadám, že je to podľa mňa beh na dlhú trať a nemôžem povedať, že som ho našiel, ale snažím sa, robím maximum, čo je... A ak to nie je tajné, koľko máte detí? Dve. Dobre. Dve, školáčku a školkárku. Takže no a ako to ovplyvnilo to moje vnímanie možno mesta, samozrejme všetko je to v menšom ponímaní ako v Bratislave, ale práve tá bezpečnosť už len na tej jednej ulici, kde sa moje deti hrajú, kreslia si kriedami a musím ich každých 5 minút dvíhať na ruky, aby ho neprešlo kurierské auto, je v podstate moment, ktorý určite ma nenechá chladným a to sú práve tie spúšťače, kedy treba niečo robiť. Čiže... Toho aktivizmu, hej? No, nevykrútim sa z toho asi dnes. Ale áno, že... V ďalších voľbách kandiduje, pozrite. Ovplyvnilo to určite to vnímanie, že už som to nie len ja, už je to v podstate rodina, sú to deti a snažím sa aj pre nich nejakú tú budúcnosť možno zabezpečiť, či už v našom meste, alebo ju pripraviť ich na ten svet okolo nás, no, čo najlepšie. A stalo sa. Ďakujeme, Tomáš. Ďakujem za doplnenie. Ďakujem veľmi pekne. Pre mňa to je veľmi zásadná otázka, pretože vlastne pochopil som, že v modernej histórii Bratislavy od 89. nebol žiadny primátor, ktorý by počas toho, ako bol v úrade, mal dieťa. Fakt, nie? Myslím si, že nie. Myslím, že neviem, či vôbec niekedy Bratislava za posledných 100 rokov mala primátora, ktorý by mal dieťa počas... Akože by sa mu narodilo počas akože úradovania. A hej, väčšinou to boli také... A tak nesrovnal, nebol starší, mal 2 deti, myslím, ale nenarodili sa mu. Možno nesrovnalovi sa narodilo. Pánovi nesrovnalovi sa možno narodilo, ale že není to ako keby nejak ako keby... Ale to je asi nepodstatné. Podstatné je na tom to, že veľmi to zmenilo môj pohľad na svet. Je to veľmi, veľmi silná vec pre mňa otcovstvo a samozrejme veľmi to zmenilo aj môj pohľad na Bratislavu. Lebo každý politik, aj to správne komunálny, vie, že o 2 skupiny sa treba starať špeciálne, sú to seniori a deti. To je šlabikár, to je jasné, to musí byť. Ale keď vy začnete chodiť tým kočikom po tých uliciach, po tých chodníkoch, ktoré sú plné aut, po tých obľúbníkoch, ktoré nie sú bezbariérové, pochopíte, ako naozaj vážne sú niektoré tie veci. A práve aj kvôli Jonatánovi to moje rozhodnutie sa zamerať na tie deti v meste napríklad vzniklo aj kvôli nemu a je to veľmi dôležitá vec. Hej, ja by som vás inak chcela povzbudiť. Aj ľudia, ktorí nemajú deti, môžu ako ja volať aj denne mestskú políciu, keď niekto parkuje na chodníku. Za tých druhých, ktorí možno nezavolajú. Áno, pani Zuzana je jedna z najväčších telefonistiek na mestskú políciu predstav. Tak, myslím, že to touto peknou otázkou môžeme ukončiť. Ďakujem vám veľmi pekne aj za to, že ste kladli také fantastické otázky. Už som dávno takéto aktívne publikum, ktoré by sa dokonca že menami predstavovalo, nezažila, takže veľmi pekne vám za to ďakujem. Veľmi si to vážim.
Ďakujeme 365 Labu, že nás tu privítal, že sme tu mohli rozprávať aj o takto peknej téme, ako sú komunitné projekty, ktoré menia mesto a samozrejme, čo by táto diskusia bola bez našich fantastických diskutérov. Takže ďakujem Tomášovi Naďovi, Gretke Pavlovovej a Matúšovi Valovi. Ďakujeme pekne a príjemný zvyšok dňa. Pekný večer všetkým, majte sa.